430. Hej. Teraz všetci súťažíte, hej, dobre? O tenisky. Hej. Dobre, otázka znie, počúvajte. No? Koľko followerov máme dokopy na všetkých sociálnych... 250. Filip, Matej, Adam, banda známa. Každému fanúšikovi musíme dávať. Na starom aute prišli do Košíc a hneď priniesli život. Vlážoví chalani smiech ich cieľ, kto ich sleduje, má veselý šmrt. Dobre. Je sranda, každý boží deň, na lúke robia beach bar, v hrncoch varia krém. Keď sa ich opýtaš na plán, povedia žiť jak gum, takýchto plán boj nikde nenájdeš. Život v zime v Župane, v lete na Dunaji plávajú, bratislavskí blázni na srdce majú paň, také ty stretneš, pozdrav, nech ťa majú radi. Neukazujem to. Počkaj, poď súvni. Postav sa na to. Tu sa im postav. Zasadni mu na auto. Pozor ťa zrazu. Adam, pozor, Adam. Bež. Ako ti neodjebe ti vidno? Neodkladajte! Neby ťa zrazil! Kde